Je to veľmi dôležité z hľadiska toho, že by sa ľudia zešli. A na takých akciách, kde sa ľudia stretnú, pobesiedujú, najdať sa do sveta, tak domám, že každý musí byť spokojný. Posluchajú sa šumnú muziku, šumnú spievačku, že jem presvedčený, bo chodím spievať po festivaloch a ľudia sú nadšení z toho, iné poznajú spievačky, ako ich zaujímujú, ako ich nezaujímujú, no ale tak je to tak, proste, no, ja jem rád. V našom seli po Rusinske Čabina 25. Toto bol názov jednej z etap našeho projektu, jakú občanské združenie Labirské Rusiny realizuje v rámkach projektu Živá kultúra rusinských predkov. Ďakujeme všetkým, ktorí ste tu do Čabin v dnešný deň prešli. Tešíme sa na každý rok a veríme, že si odnášate so sobou dobrý zážitok, že si odnášate možno aj nejaké darčeky, že ste ochutnali dobre rusinské jedlo, naj žije náš slávny rusinský národ. Mnohaja i blahaja lita.